Ahojte všetci priatelia. Dnes vám ukážem, ako pripojiť vzdialený stôl Microsoft na Androide. Otvoríme počítač, klikneme na Štart a hľadáme. Tu zadáme nastavenia vzdialenej plochy. Tu zapneme vzdialenú plochu, ako vidíte u mňa. Tu vyberieme používateľov s prístupom. Všimnite si, aký účet tu máte. Vyberieme účty a potrebujeme e-mail a heslo vášho Microsoft účtu. Tu je náš Android telefón, inštalujeme Windows aplikáciu. Otvoríme ju. Klikneme na plus a potom na PC pripojenie. Tak, teraz musíme otvoriť príkazový riadok. Tu, takto vyzerá príkazový riadok. Sem napíšeme príkaz ipconfig. Tak, budeme potrebovať našu IP adresu. Tu je IPv4 adresa. Tam, kde je názov PC, zadáme túto IP adresu. Každý má svoju vlastnú. Je to 192 a potom vaša konkrétna IP adresa. Tak, klikneme na účet, pridať účet a zadáme e-mail a heslo Microsoft účtu z PC. Tak, môžete zadať aj názov PC, pripojiť sa a hotovo. To je všetko. Dovidenia.